Schody pojď z B, možno. Pozerajte schody, pozerám long. Minus long, ešte schody. Schody lá. PAU! Po hre otvoríme muka, po hre otvoríme. Ďakujem. Ešte sa samou dal. Nice. Pôjdem na long. Páči sa ti Koryho tým tak, čo tam má? Olíš mi venec. To určite si ty vymyslel, ne, Kominko? To určite, lebo to takto pribrzdený klan, tak to môže len Kominko z Nitry vymyslieť. Či zo Šuran. Ešte na longu jeden napravo. Schody ťa možno? Nie. Nice. Dva TP. Ty kokos, nie. Matematikáren mi dá proste, chápeš? Nevadí, dáme vipo a ideme im vystrieľať vajca, na tom ide. Hej, ideme vystrieľať vajca. Flashnem ti? No, môžeš. Katka, ty aj ty hráš? Ja som si nevšimol hlas tvoj. No čum teče? Do medzery. Aha, tak to je, toto je primitívny, ignorant. Mahit nám ide, mahit. Je na longu. Má 10 HPčok. Veľmi pekná práca. Ešte jeden tam bol pod Bčkom. Chápte, jaj. So scoutkou, on sa ukazuje na mid proste, keď má 9. No, Ačko, on sa 13, keď má HP. Videli si, jak mi to dlho trvalo vypočítať proste, koľko ostáva do stovky z 80 miličky? Kory, ty si zazmetený, jak silver proste si. Nič proti silverom, to si nemyslí teraz ako. Ale pozri si tretí v tabulke, aj keď máš silver, máš jeden frak, si lepší ako Kory. Kory je zmetený. Nice, a poďte, jeden má 10, ešte stále. Dobre. Smej sa mi, ale vieš, čo hovorí, presne tak. Idem do spodných, katulie. Je nám ide, môže ísť do spodných, môže byť spodné, deti. Môže aj ťahať long. Nie, hoci, nie, spodné. Ja aj dobre, toto mi vysvetlí hochu. Čakajte, idem im sete na Bčku. Ja neviem, trafí ľudia, nemám nejaký aim, čo sa to so mnou deje? Začínam byť horší hráč, alebo len sa vrácam do mojich starých koľají? Dobrý flash, aj tak ťa zabijem. Možno nezabijem ťa. A možno to čo je za boj? No, čo stre... Čo... Či ľudia, kľud? Nemusíme sa hneď tu... Katulky, idem mu do boku. Katulky? A možno mi netreba zoomovať ani. Minus, ešte jeden. Má 2 HP, jak je to? Nevidím, ešte pod B, pod tom. Poďte. Koukám zada, berte bombu. Mám 2 HP, no. Máte smoky, ľudia, máte smoky. Ja už 3 mám. Smoky máte ešte. Výborne. Už len jeden. Schody môžu byť. CT1, krása, výborne. Double? Tri... Oh, Kory, neverím vlastným očiam. Dajte mi vypo do ruky, hneď. Čak máš. Nevadí, vôbec nevadí. No ľudia, poďme sa snažiť, ideme, poďte ma vyhodiť na short niekto. Na short, šup, žlty, poď. Skúste si hádza napríklad aj smoky, toto už sil, one. Šerifovia dokážu, Kory. Spodne. Čo je to? To čierne, ružové, černo onanuje. Ja sa chlašelo. No ale asi
Na mide, jeden. Smoke. Pojdu, mám long. Pojdu long. Hej, no. Podram, pod plant. Pod, minus pod plantom. Ja už pušol. Hexok, čau. V stredu monitor. Fíš monitor, Hexik. Prečo nespíš o 12, nepovedz? Nevyrastieš, budeš mať 1,30 m. Stále. Chodte, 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 chodte. Tvoje chrupavky sa nezväčšia. Ako, oni si tu hodia molotov a ešte... Budeš kričať na baby v meste, baby ťa neuvidia. To je také kurvy, idem si po vodu, bo... Drama.